Aj vy si všímate na oblohe biele čiary z lietadiel, ktoré vytvárajú rôzne obrazce a všelijako sa prekryžujú. Niektoré pásy však miznú veľmi ťažko a objavili sa názory, že ide o jedovaté chemické látky, presnejšie postrek, ktorý má zabrániť globálnemu otepľovaniu. Takto akoby hrubou kriedou počmárané nebo tu nad hlavným mestom v poslednom období nebýva ničím zriedkavým. Podobná situácia je v celej západnej Európe a v USA. Nebolo by na tom nič podozrivé, keby čiary, ktoré sú vlastne oblakmi, prirodzene v krátkom čase mizli. Hovoríme, že obyčajne do jednej hodiny by sa to malo rozplynúť. Biele pásy však často zostávajú oveľa dlhšie. Myslím, že to nie je celkom prirodzené, ale to je otázka možno už pre niekoho iného ako pre meteorológa. Pásy, ktoré však vidíte na záberoch, sú podľa obyvateľov a niektorých odborníkov, najmä v USA, v Nemecku alebo v Česku, tzv. Chemtrails, čiže pásy chemických oblakov. Tyto stopy vlastne zůstávají na nebi až třeba několik hodin, až se rozplynou v atmosféře. Jsou to těžké kovy. Najmä hliník, bárium a stroncium, ktoré majú údajne v rámci tajného programu za úlohu odrážať slnečné lúče a tým zmierňovať globálne otepľovanie. Spomínané prvky sú však pre zdravie človeka i prírody nebezpečné. Postihujú dýchacie cesty a nervovú sústavu. Jaká hovadina. Že je to hovadina, tvrdia aj vlády USA, Nemecka a ďalšie. Či nebezpečenstvo takýchto čiar je len výmyslom, alebo je na tom niečo pravdy, sa na Slovensku zatiaľ nikto seriózne nezaoberal.